jsme rádi, že tady s námi je Jana Kondrátová z advokátní kanceláře Steidl Leška. Máme tady někde Janu? Jo, máme, dobrý den. Dobrý den. Chcete prezentér? Dobrý večer, ja vás dlho nezdržím, ja som taký predskokan, odo mňa sa veľa nedozviete, pretože je treba doraziť v útorok o 14:30. Dala som si predstavte, že vám to ešte tak 3-krát pripomeniem, ale na úvod teda som Jana Kondrátová, som advokátka v advokátnej kancelárii Steidl Leška advokáti od Jirky Steidla a Rudolfa Lešky, určite mnohí z vás poznáte a pripravili sme si pre vás z kancelárie veľmi pekný workshop pod taktovkou našej advokátky Pavly Voříškovej, Ondřeja Koliska, bude tam aj Jirka Steidl a práve vám vlastne porozprávajú o adaptačných právach. Ja sa bohužiaľ nebudem môcť zúčastniť z pracovných povinností, ale bude to poňaté, kto pozná Jirku, veľmi prakticky, iba v pozadí teda budú paragrafy, nedeste sa, rozoberú sa praktické otázky, právne otázky, vyjednávania, ako dostať to krásne literárne dielo, ten bestseller do audiovízie, do krásneho filmu alebo seriálu. Takže 30 minút tam vlastne prebehne workshop a následne v druhej polovičke bude priestor pre vaše otázky, takže vás čo najsrdečnejšie pozývam ten útorok o 14:30, ak sa budete chcieť dozvedieť viac. Takže ďakujem a majte krásny zvyšok večera. Takhle rychle nám neutečete. Zase, může se velmi jednoduše stát, že někdo v úterý nemůže, protože jde do kina nebo už je pryč. A nechci vás tím trápit úplně, ale dá se shrnout, řekněme třeba v nějakých 1, 2, 3 bodech, nějaká úskalí, o kterých víte, která řešíte? Něco, co nás navnadí? Je to tak komplexné, že treba naozaj útorok o 14:30 doraziť. Prípadne k nám na Apolinársku 6. Prípadne mám vo vrecku ešte vizitku na môj e-mail. Takže vy ani nenaznačíte. No, ja som veľký obchodník. No, koukám. Ale viete, čo treba to brať ako proaktívne, pretože tých 30 minút treba aj využiť. Takže keď si ako pripravíte nejaké ako zvedavé otázky, a viete, ako to je s advokátmi, každá minúta drahá. Takže keď sa na nich pripravíte, budú traja, tak určite sa nechajú vyťažiť. Tak. Zbožňuji dávat otázky advokátům. Děkujeme, Jano. Díky.